Parlamentné pravicové strany KDH, Most, SDKU, tzv. Ľudová platforma, sa nakoniec dohodli na spoločnom prezidentskom kandidátovi. Pavol Hrušovský považuje svoju kandidatúru za završenie svojho úspešného 23-ročného pôsobenia v politike. Takto to zhodnotil on sám, no a my sa budeme dnes pýtať aj na nejaké tie detaily a nuanci a pobavíme sa s prezidentským kandidátom Ľudovej platformy Pavlom Hrušovským. Dobrý deň, vítajte. Príjemný dobrý deň. Som veľmi rád, že ste prišli, ešte som si tu všimol, že ste sa rozprávali s našou moderátorkou Aňou Lacekovou. Nejaký radar máte pre nás? Išiel som z Nitry a nie len za Nitrou smerom na Vráble, ale aj z Nitry smerom na Bratislavu som videl mobilný radar, tak ak niekto chodí rýchlo, chcem ho upozorniť. A čo to bolo? Čo to bolo za auto? Spomeniete si? To si už nespomeniem, ale bolo to auto, ktoré meralo rýchlosť. Výborne, tak toto sme tu ešte nemali, aby nám dopravný servis takto nenápadne s ním pomohol aj prezidentský kandidát. Výborný začiatok relácie. Ale poďme teraz už k veci, pán Hrušovský. Spomenul som to na začiatku, to sú teda vaše slová, že kandidatúru za prezidenta republiky považujem za završenie svojho úspešného príbehu 23-ročného pôsobenia v politike. Čo toto znamená vlastne, pán Hrušovský, že pokiaľ by ste neúspeli, tak končíte v politike? Nie, interpretácia tohoto môjho postoja nie je správna. Ak by som aj v prezidentských voľbách neúspel, neznamená to skončenie mojej politickej kariéry. Samozrejme, cítim sa byť ďalej pripravený, odhodlaný všetky skúsenosti, ktoré som v politike nadobudol, odvádzať ďalej celej spoločnosti, ľuďom a pomáhať Slovensku, aby život na Slovensku bol krajší a lepší. Aj vo voľbách 2016? Zatiaľ je to hypotetická otázka. V tejto chvíli sa sústredím na jediný cieľ a to je úspešný výsledok v prezidentských voľbách. Aktualita. Vy vlastne teraz v rámci KDH podporujete mimoriadnu schôdzu, ktorou chcete odvolať premiéra pre emisnú kauzu ešte z čias prvej vlády Roberta Fica. No, teraz ho chcete odvolať, ale ako prezident, ak by ste boli zvolení, museli by ste s ním naopak spolupracovať. Nepriečí sa to trošku, keď hovoríte, že vašim tým najdôležitejším motívom je vlastne spájať a nerozdeľovať? Nie, vždy sa snažím k politike pristupovať aj k riešeniu problémov tak, že v medziľudských vzťahoch sa nemenia príliš postoje voči osobám, ktoré zastávajú akékoľvek ústavné funkcie. Na druhej strane neduch, nazývaný korupcia, kvári celé Slovensko. Stretávam sa s tým dennodenne, preto ak dôvodom na hľadanie riešenia je aj odvolanie premiéra, aby sa korupcia či už aj odhalila, ale aby sa aj korupcii zabránilo, nevidím v tom najmenší problém. Naopak podporujem každé jedno vyčistenie s prepáčením chlieva od takéhoto nánosu. Nie je to len súčasť prezidentskej kampane, tak ako sa bráni strana Smera jej predstavitelia do istej miery. Možno, že aj majú pravdu, že sa to vytiahne takto pred voľbami, pritom kauza stará, ja neviem, 4-5 rokov. Navyše medzi tými dvomi vládami, tu bola vláda Ivety Radičovej, KDH-cký minister vnútra. Prečo ste to nedokázali vyriešiť už vy? Ak si dobre pamätám, tak denník sme už okolo 2010. prišiel s tou schémou, ktorá sa výrazne podobá na tie schémy, ktoré tu vidíme dnes, teda z ľudí, ktorí sa mali nabaliť na týchto obchodoch. Pozrite sa, usvedčiť niekoho v politike z korupcie a získať aj na to presvedčivé dôkazy trvá niekedy roky. Áno, tie snahy tu boli, vyšetrovali aj ministri, nielen tí, ktorí dnes vládu, respektíve aj premiéri, ktorí boli inými premiérmi pravicovými. Nezískali sa vtedy dostatočne presvedčivé argumenty, aby sme mohli po prípade niekoho obviniť, alebo polícia začať a prokuratúra trestné stíhanie. Ja som presvedčený, že dnes tí, ktorí z iniciatívou vychádzajú, majú v rukách také presvedčivé dôkazy, ktoré oprávňujú aj na takýto najvyšší ústavný krok, a to je návrh na odvolanie vlády Slovenskej republiky, lebo s premiérom padá celá vláda a vylučujem akúkoľvek súvislosť s prezidentskými voľbami. A na to by som ja povedal, že to dúfam, lebo robiť veľký rozruch bez toho, aby sme mali v rukách niečo nové, aby sa tá kauza teda naozaj posunula, no tak to by bolo naozaj len teatro politické a takéto zasahovanie do kampane. Takže dúfajme, že naozaj tam niečo nové je. Dúfam aj ja naozaj, ja nikdy som nebol zástancom nejakých len gest, ktoré politici robia, ale vždy v hľadaní riešení, ktoré aj niečo znamenajú. Budeme to vidieť. Budeme to vidieť, či vaše strany na mimoriadnu schôdzu, zatiaľ nevieme, kedy bude zvolená, pán predseda parlamentu má na to 7 dní.
Mali by sme sa to, myslím, zajtra dozvedieť, kedy bude. Takže uvidíme, že čo tam prinesú. No ale teraz ono v podstate, ja som si aj tak chcel nahrať, lebo z toho vychádza ten základný rozpor, aspoň ako ho staviate prezidentskí kandidáti, povedzme stredopraví a prezidentský kandidát Robert Fico, že vlastne čo má byť, kto má byť prezident? Má byť, tak ako hovorí predseda vlády, ten, ktorý bude spolupracovať s vládou a s parlamentom, on ako predseda strany, teda terajší a premiér, tak by spolupracoval so svojou stranou a so svojím šéfom parlamentu. Alebo naopak, ako to hovoríte vy a ďalší kandidáti, má byť prezident skôr nejakou protiváhou. Tak čo má byť ten prezident? Prezident v prvom rade má byť obrazom štátu, tvárou krajiny a mal by ľudí spájať, nie ľudí rozdeľovať. Preto aj mne veľmi záleží na tom, aby sa prezidentskými voľbami na Slovensku nespustil jeden nebezpečný experiment, ktorý je podobný niečomu, čo sa odohralo pred pár rokmi v Moskve, kde vo funkcii predsedu strany, vo funkcii prezidenta, a trúfam si povedať, že aj vo funkcii premiéra vlády je jeden a ten istý človek. Jedna a tá istá strana. Putin je predseda strany, Putin je prezidentom a Putin je asi aj predsedom vlády Medvedevom. Takto by som bol nerád, keby tento experiment presiakol aj na Slovensko. Máte obavy, že Smer má takéto ambície? Ovládnuť Slovensko, povedzme, posilniť právomoci prezidenta, skrátka sa zabetonovať v tých funkciách? Pán redaktor, bez ohľadu na posilnenie právomoci prezidenta, ovládnuť štát jednou stranou je také hlboké presiaknutie a splývanie strany so štátom, že je pre parlamentnú demokraciu škodlivý. No ale škodlivý. Sú to demokratické voľby zase. Ja ich rešpektujem, ja len upozorňujem, a je to mojou povinnosťou ako prezidentského kandidáta na rizika, ktoré v prípade takejto voľby pre Slovensko a pre slovenskú parlamentnú demokraciu znamenať môžu. A to nie je nejaký naozaj len súboj, ale to je tvrdenie toho, čo som za roky v politike nadobudol, že vždy je lepšie, keď krajinu spravuje niekoľko strán, vždy je lepšie, keď na najvyšších ústavných funkciách tieto funkcie sú rozptýlené do viacerých zodpovedností medzi iné politické strany a v takejto konkurencii aj možno programov, aj názorov sa vždy pre krajinu hľadajú tie lepšie riešenia. Áno, ale vychádzam stále z toho, čo ste aj teraz spomenuli aj v rámci tejto odpovede, a to je to slovo spájať a byť teda taký na tým všetkým, ale mne stále vŕta v hlave, že či to naozaj dokážete, lebo vy ste mali problémy, myslím teraz ako KDH, aj pod vašim vedením, dokonca s vlastnými koaličnými partnermi. Pamätám si, keď KDH odišlo z vlády kvôli tomu, že SDKU nedokázalo naplniť spoločný program a spoločné záväzky ohľadom Vatikánskej zmluvy a ich čiastkových zmluv, napríklad o výhrade svedomia, čiže neobávate sa, alebo teda nemajú sa voliči obávať toho, že práve pri týchto témach, ktoré sa týkajú povedzme veľmi tých závažných vecí, ako sú interrupcie, zmiešané partnerstva povedzme homosexuálne a tak ďalej, že budete práve tým, ktorý bude skôr rozdeľovať ako spájať? Naopak, pán redaktor, trúfam si byť prezidentom, ktorý bude naozaj spájať. Aj preto tie moje posolstva spolupatričnosti sú naozaj vážne myslené, preto lebo chodím po Slovensku. Minulý týždeň som navštívil viacej ako 50 dedín na východnom Slovensku. Precestoval viacej ako 1500 kilometrov. Vidím, ako je tá spoločnosť rozpoltená, ako je polarizovaná, ako ju tá politika triedi na takých a onakých. A ako to budem spájať? Že sa zmení človek trošku z vášho pohľadu, že bude taký akože k tým iným témam ústretovejší, alebo v čom to je? Je taký, že ten prezident bude prezidentom všetkých. Nie len niekoho, ale každého. Že tí ľudia budú v tom prezidentovi, alebo budú si môcť o ňom povedať, áno, toto je náš pán prezident a nie len môj pán prezident. Aj tí, ktorí chcú registrované partnerstvo a vy im hovoríte nie? S veľkou dávkou tolerancie voči každému, aj názoru, aj postoju, aj rozhodnutiu. Chcem byť prezidentom všetkých, naozaj ja urobím všetko preto. Ja mám rád ľudí, nemám ani jedného svojho osobného nepriateľa a takto sa snažím spoločnosť spájať, tých ľudí dávať dohromady a toto považujem za aktuálnu a najdôležitejšiu úlohu pre Slovensko. A to by ste si vedeli, povedzme, riešenia sociálnych, ekonomických. Isté, ale to by ste si vedeli, povedzme, aj že verbálne predstaviť vašu nejakú podporu týmto témam, skôr liberálnym, alebo to nie? To není v tom. Viete čo, pozrite sa, liberálnym témam. My sme dostatočne liberálni v otázkach ekonomických slobod. Tam to, že v tých etických politikách sa pridržiavame istých principiálnych postojov, neznamená, že strácame tolerantnosť voči tým ostatným. Ja ich rešpektujem. Naozaj to nie je nenávisť, to je hľadanie riešenia nie proti niekomu, ale za niečo. A myslím si,
aj napriek tomu, že mnohí s tým nesúhlasia, že normálny prirodzený vzťah muža a ženy nazýva sa, alebo terminologicky mu hovoríme rodina. To nikto nemôže spochybniť. A to chce dať dokonca do ústavy. A to už by bol teda ten najvyššie povýšenie toho a už by sa veľmi nemohlo diskutovať o nejakých iných formách. No, majú to aj iné krajiny, takže nevidím v tom žiadne riziko. Dobre. Čo sa týka samotných prezidentských právomocí, v ústave je toho zhruba 1-4, ale chcel by som sa spýtať na iné. Vy ste sami sa vyjadrili, že prezidentské právomoci sú podľa vášho názoru dostatočné, ale predsa prezident priamo volený celým týmto štátom, všetkými ľuďmi a nakoniec nemá ani len takú právomoc, aby so svojím poradným tímom, ktorý mu platíme a nie sú to malé peniaze na rok pre prezidentskú kanceláriu, aby nemohol mať legislatívnu iniciatívu, aspoň tu by ste povedzme neboli za to, aby sa prezidentské právomoci rozšírili o to, že prezident by mal právo podávať vlastné návrhy zákona do parlamentu? To je príliš zložitá legislatívna otázka, ale odpoviem na ňu. Ale ešte predtým, prezident v prvom rade by mal mať úctu a rešpekt. Cez úctu a rešpekt dokázal oslovovať všetky politické strany, vlády a parlamenty a dokázať vládu a parlament Slovenskej republiky, ale myslím tým aj na zahraničné pôsobenie prezidenta mimo územia Slovenskej republiky. Prezident republiky má nepriamu legislatívnu iniciatívu a veľkú. No, tým, že môže nepodpísať zákon. Tým, že môže vrátiť tak v Národnej rade zákon s pripomienkami alebo s doplnením o to, o čo si on želá alebo myslí, že by v tom zákone byť malo. Moja otázka? Len to treba dostatočne využívať. Prezident republiky túto kompetenciu nedostatočne a keď, tak niekedy veľmi ľahostajne, tým, že ho niekto poprosí vráť to, lebo mi to nevyhovuje. Tak... Dobre, takže moja otázka, áno či nie? Legislatívna právomoc alebo nie? Nie. Prezident legislatívnu právomoc nepotrebuje. Parušovský, posledné otázky, len už sme s časom veľmi, veľmi natesno, tak poprosím vás len heslovite. Vaša volebná kampaň na vašom účte, otvorenom účte som narátal zhruba 50-60 tisíc eur, ktoré ste vyzbierali. To sú všetky peniaze? To za to sa dá toľko billboardov nakúpiť a zamestnať agentúru a tak ďalej, alebo? Moja volebná kampaň je sfinancovaná z troch zdrojov, z mojich osobných. Ja som vložil 5000 eur na moju volebnú kampaň, čo sa zdá možno málo, ale z hľadiska... Nie, zdá sa to dosť. No, zdá sa to dosť. Po druhé, moja materská strana mi prispela okolo 70 tisíc eurami. Musíme financovať v súlade so zákonom, preto sa tieto peniaze nemohli objaviť na transparentnom účte. Poriadku? A na transparentnom účte sú dary individuálnych osôb, ktoré sa rozhodli moju kandidatúru aj finančne podporiť. To je všetko. Všetko je v súlade so zákonom. Žiadne ďalšie peniaze. Žiadne ďalšie peniaze. Dobre, posledná otázka. Povedzte, už som si všimol, že neradi komentujete túto tému, že čo ak v druhom kole postúpite. Ale predsa, povedzte, keď už vás je toľko tých stredopravých kandidátov, je tam z nich niekto pre vás vyslovene, že programovo alebo osobne, ja neviem, blízky, alebo naopak niekto, či už z jednej alebo z druhej strany, ktorého by ste určite nepodporili, ak by ste náhodou nepostúpili do druhého kola? Určite by som nepodporil ani jedného kandidáta s komunistickou minulosťou. To je celá odpoveď. To je celá odpoveď. A podporili, možno? V tejto chvíli je primárne môj cieľ upriané meny na úspech v prvom kole prezidentských volieb a o tejto odpovedi zatiaľ nerozmýšľam. Čakal som túto odpoveď, pán Hrušovský. A nebudem vás ani ďalej trápiť. Skúsený redaktor. Budeme sa určite ešte rozprávať, či počas volebnej kampane, alebo možno, ak sa dostanete ďalej. V tejto chvíli veľmi pekne ďakujem Pavlovi Hrušovskému, prezidentskému kandidátovi. Ďakujem pekne za pozvanie a pozdravujem všetkých poslucháčov Rádia Express. Dávajte si pozor na radary. Ďakujeme, dovidenia.